točiť? Rovno. Môžem točiť? Slabý motor, nesmíš držať moc. Prvýkrát to robím. Tak ti hovorím, ty ho zabrdzi a pusti ho. A tak robíš. Ty robíš? To je Marekus. Ale došiel som na. Dali ho odbudovať, dali sa povať. Poďte sa im páchať. Ale ujo. Je to sranda. Rada, že? A na snehu to lepšie, lebo nedereme gumy toľko. Teď pali, jak sa teší. Neviem, prečo ja som bol v tom, že keď mám ručku zatáhnutú do piče, že to nebolo. Pust, potáhni, pusti. No na snehu áno. A ty máš slabúčky motor, Taký 1.2 máš, ne? Ja mám aj SP za patent. Pičo, povypínaj to, ne? Nejde to do piče. A pôjdeme káble a je. Kerej si to. Ty ma zadokolka. Čo? Čo? Rade? A ešte keď mohol líta, nech to má. To sa točí, čo? Pajo. Ja tak vrátim, nepočte. Nemáme problém. Lebo ešte povedať, že sme ohrozovali iné auta. Čo za to mi môže? Takto srážne naparkovať? Už mi ruky mrznú, nejdeš to preberať. No, nechce to ani ide. Ja idem do tepla. Ja sa... Tak na to nemôžem dojsť do piče. Naučíš sa časom. Doľava mi to ide do piče, ale doprava ne. Naučíš. Sa voľako dojebávam, keď to točí z ruču. Ja si to raz ručne dorovnám, tak robím. Chod, ja neviem, sadni. Ej, ja už som sa ľako.
Sadni si treba vedľa Mírca, alebo vedľa Hejna, kukni, ak sa to robí, alebo tak, ne? Čo je Andela? A to je v podstate, že to má na kameru. Robo, Dada išla okolo, ne? To bola Dada? Ha? Ja som sa akurát jenom točil a tuším, že išla okolo. Tak má tam voľakého kokota na mňa. No, asi buzničku. Druhýkrát môže, ne, voľaký, Ne? 24 ročný. Druhýkrát nech mi povie, aby som mu zavolal. Sorry, chápeš. On nám nenadáva, že one, hej, pičoviny. A však dneska mi hovorila. Ja som jej volal, že ešte si niečo vybaví a potom, že dojde. No. Kedy, teraz je volal? Ne, ešte keď sme boli na kebab, či na pumpe. Potom som volal tebe hneď, ak sa zavolal jej. Ja som jej tiež volal, hovorím, že dojde. No. Ona bola ešte na pumpe natankovať, my sme tam akorát boli. Ďakujem za. Nechcem sa s tým jašiť, keď to mám rozhodené furt do piče. Jasné. A však ty to vlastne nemusíš ani točiť, ty stačí povedať to len tak jemno. No. Videl si, ja to nechcem práve. To nemusíš, ak tu máš len lat, sneh, to si samé honci. Ty môžeš len tak Tam niečo nepreskočí. Aha, to je pravda, ale. Keď to nemáš o to.